Keď sa povie teta Ľudka, tak čo sa ti vybaví? No tak teta Ľudka, tak toto je ten ďumbier, ktorý začínal kedysi dávno, keď som mala ja 6 rôčkov a ktorá, no mama súboru asi tak nejako, teta Ľudka, mama súboru. Ochota, no. Že vlastne ona založila tento súbor a keby nebolo jej, tak by sme tu teraz netancovali. Jej hlas, ktorý niekedy aj kričal. Potom sa mi vybaví svadba alebo jarmok, to asi každému. A periniarky. Vybaví sa mi v hlave úžasná žena s veľkým srdcom, bez ktorej by som nedosiahol také úspechy, aké dosahujem. Úplne prvé, čo sa mi vybaví, keď sa povie teta Ľudka, je jej smiech. Jej výbuch smiechu, ktorým sa vedela vždy z chuti zasmiať. Veľmi spontánny, keď sme ako deti niečo trepli, alebo sme boli na sústredeniach, robili sme rôzne programy po večeroch, na vystúpeniach a to jej ostalo aj doteraz. Vždy, keď sa stretneme a spomíname, tak vždy sa vie tak z chuti zasmiať. Teta Ľudka je to veľká osoba s veľkým srdcom, hlavne pre folklór. Teta Ľudka je mama ďumbierackých detí. Tiež meno teta Ľudka sa mi vybaví súbor plný detí, spevu, tanca, radosti. Ona bola vždy tá hlavná, ktorá toto všetko viedla, ktorú sme najviac rešpektovali. Tak to bolo. A stále to tak je, myslím, akože nezmenilo sa to.